Som síce rodený Košičan, ale istý čas som žil v Maďarsku a už asi 15 rokov bývam v Komárne, kde skoro vôbec nepoužívam slovenčinu, tak ospravedlňte prosím môj maďarský prízvuk. Olovrantovať v prírode. Variácie na peknú beznádej. Keď sa denník Times začiatkom 80. rokov opýtal Samuela Becketa na jeho novoročné predsavzatia a nádeje, Beckett odpovedal strohým telegramom. Predsavzatia žiadne, nádeje žiadne. Nemyslím si, že bol pesimista. Práve naopak. On ešte veril v slová. Preto odpovedal na výzvu novín. Veril, že existuje spoločná reč. Že ak odpovie žiadne, ostatní snáď budú vedieť, čo tým myslí. Žili sme v tom, že existuje spoločný základ. Biele je biele a čierne zas čierne. Táto istota sa vytratila. Stala sa iluzórnou. Dnes hovoríme mier a koľko nás je, toľkými spôsobmi si ho vykladáme. Neexistuje spoločný jazyk. Slová sa zodrali, znehodnotili sa. Odstavili ich deepfake a sociálne médiá, továrne na nenávisť. Vojna, mier, čierne, biele, všetko je už v úvodzovkách. Nie len slová, ale aj ľudská dôstojnosť. Verejný diskurs je čoraz militantnejší, na vzdelanie sa pozerá s dešpektom, slovo humanizmus je nadávka a na kresťanstvo sa najhlučnejšie odvolávajú tí, ktorí programovo popierajú základné hodnoty kresťanstva. Solidaritu, dobročinnosť a toleranciu. Tam, kde bývam, chodí po večeroch ku smetiakom muž a žena. Muž si oprie barly o kontajner a hľadá si niečo na večeru. Občas, čo si vyloví, zahryzne. To by bolo jedenie. Alebo vytiahne fľašu, potrasie ňou, privonia, glkne si. To je pitie. Prichádzajú po tme, aby ich nik nevidel. A čo my? My pozorujeme biedu z lóží. A z lóží sledujeme aj fašizáciu spoločnosti. Kým nám priamo nejde o krk, neradi sa ozývame. A vôbec, radšej sa vzdáme ľudských práv na slobodu, než svojich každodenných športových zážitkov a nedeľného dezertu. To sú totiž fundamenty našej novej občianskej spoločnosti. Francúzsky krémeš, bezplatné Wi-Fi a Liga majstrov. Franz Kafka sa raz zobudil z popoludňajšieho spánku a začul svoju matku, ako sa s niekým rozpráva na balkóne. Čo tam robíte? Pýtala sa matka a nejaký ženský hlas jej z dola zo záhrady odpovedal: Olovrantujem v prírode. Kafka úžasol nad tou sebaistotou, s akou niektorí žijú svoj život. S akou ľahkosťou, ako prirodzene vyslovujú tú všednú vetu: olovrantujem v prírode. Bol som študent na univerzite, keď nás jeden učiteľ filozofie pozval do svojho kabinetu. Tento profesor sa snažil zredukovať veľké diela dejín filozofie na základné myšlienky a potom tieto základné myšlienky pospájať.
aby sa dozvedel niečo podstatné o zmysle života. Pýtali sme sa ho, čo zistil. Iba pokrútil hlavou. Priatelia, pravda je desivá. Túto vetu sme dostali na cestu. Naívne veríme, že svet existuje na to, aby sme sa v ňom cítili dobre. A ak sa naše pohodlie naruší, ak sme odsunutí na okraj spoločnosti, okamžite obviňujeme svet. Nazývame ho nespravodlivým a podlým. Lenže svet nie je ani dobrý, ani zlý. Nie je ani nespravodlivý, ani spravodlivý. Je chladný a ľahostajný. Naše problémy ho nezaujímajú. Je mu jedno, koho sme volili, či raňajkujeme celozrné ovsené vločky alebo suchý rožok, či počúvame Bacha v podaní Pavla Casalsa, alebo po sebe pálime termobarickými raketami. Môžeme si, pravda, že zvoliť aj vnútornú emigráciu. Môžeme si postaviť okolo seba bunker ako Robinson na ochranu proti vonkajšiemu svetu. Optimisti môžu vyliesť na najvyšší bod ostrova a odtiaľ mávať, ako by bolo komu. Pred pár rokmi som pri príležitosti z tého výročia Pulitzerovej ceny videl výber ocenených fotografií z minulých 10 ročí. Africký chlapec, nakazený ebolou, ktorého zdravotníci v ochranných oblekoch odnášajú za ruky a za nohy. Nahé vietnamské dievča, vzlikajúce od bolesti, s kožou na chrbte spálenou od bombardovania napalmom. Nehybne schúlené sudánske dieťa na pokraji vyhľadovania s čakajúcim supom v pozadí. A tak ďalej. Každodenný život Homo sapiens na planéte Zem. Alebo záber z minulého roka, na ktorom otec klačí na Charkivskej ulici po raketovom útoku a stíska ruku mŕtvého syna. Povedal by som, že je tu nádej, ako aj Max Brod utešoval Kafku, na čo Kafka odpovedal, že nádej je, akože by nebola, len nie pre nás. Samozrejme, to na veci nič nemení. Musíme žiť tak, ako by bola. Nádej, cieľ, aj spoločný jazyk. Ako by sme na otázku, čo robíme, mohli s úsmevom odpovedať: olovrantujeme v prírode.